Uvidíte, ale nemyslel som si to ani ja, takže som veľmi poctený, som aj trošku prekvapený, že Slovan sa rozhodol ma zaradiť medzi svoje legendy, zavesiť ma hore pod strechu, takže chcem sa pri tejto príležitosti trošku obzrieť dozadu a poďakovať sa tým ľuďom, ktorí mi pomohli k tomu, aby som sa tu dnes mohol postaviť a prihovoriť sa vám na chvíľku. V prvom rade určite prvé ďakujem bude patriť mojim rodičom, ktorí od mojich 6 rokov, odkedy som začal chodiť na štadión, tréningy, ktoré boli o 5 ráno, rodičia všemožnú podporu mi dali, či už materiálnu, finančnú, psychologickú, proste nikdy nestáli mi v ceste, aby som mohol kráčať za svojím snom a vždycky ma podporovali, takže mama, otec, ďakujem vám. Druhým ďakujem by som chcel venovať svojim trénerom, ktorí sa mi venovali, ktorí mi pomohli a ktorí k tomu talentu a k tej vášni, ktorú som v hokeji cítil, tak pridali nejaký svoj čas, svoje vedomosti a možno niekedy nejakú pomoc, ktorú vždycky hráč potrebuje. Takže rád by som spomenul možno troch, ktorí sa o to najviac zaslúžili, a to sú pán Nemec, môj mládežnický tréner v Topolčanoch, pán Uličný, ktorý si ma všimol ako dorastenecký talent v Topolčanoch a zobral ma do Trenčína, a potom pán Šupler, ktorý mi dal v reprezentácii prvú šancu. Ďalšie ďakujem patrí mojim spoluhráčom, mojim kamarátom, s ktorými som mohol stráviť viac ako 20 rokov v profesionálnom hokeji, ale samozrejme aj predtým v tom mládežníckom alebo dorasteneckom, takže boli to krásne roky, keď sa pozriem dozadu, a hokej naozaj ma formoval, dal mi všetko od kamarátov po všetky veci, ktoré v živote môžem teda teraz si užívať, tak patria hokeju a sú spojené s hokejom, takže ani vlastne si svoj život neviem bez neho predstaviť. Takže všetkým svojim spoluhráčom, ktorí mi pomohli, všetkým kamarátom, ďalšie veľké ďakujem. Ešte by som sa chcel poďakovať samozrejme mojej manželke Ingrid, ktorá sa tak trochu musela o mňa a o môj čas deliť s hokejom a s vami, s hokejnými fanúšikmi, ale bolo to krásne a za nič by som to nevymenil. Moje posledné ďakujem by som venoval vám, fanúšikom, pretože pre vás sa hokej hrá. Tak ako sa smieval v tej pesničke, že show must go on, tak tá show tu napôjde. Ja verím, že ďalej Slovan je klub s bohatou minulosťou, ja verím, že aj s bohatou budúcnosťou. A verím, že keď budete chodiť na hokej a budete tam medzi tými dresmi vidieť aj ten môj, tak si možno trošku na mňa spomeniete. A ja by som bol rád, keby ste si pamätali, že každý zápas za každý klub, ktorý som hral naplno, žiadny som neodflákal, a také zrnko mojej múdrosti. Na záver také zrekomové múdrosti, ktoré som sa naučil počas tej kariéry, že nie je dôležité možno ani, či ten zápas vyhráte, či prehráte. V živote sú pády, porážky, víťazstva, prehry, ale treba vždy stať ďalej, a ten rozdiel medzi tým porazením a tým víťazom nie je veľký, je len ten, že víťaz sa nikdy nevzdáva a vždy ide ďalej. Všetko dobré.